Však poviem, že stream nejde. Sakrišmat. Ty brdo, a ja tu rozprávam, dívam sa do OBS-ka, že streamujem, ale ja som zabudol zapať normálne na YouTube to. A ja si tu vyspevujem, ľudia, ja si tu normálne som si tu asi 3-4 minúty spieval a nikto nič nehovoril na moje spevacké vystúpenie. Ja to môžem dlabať toto. Normálne, vraj, že ty brdo, čak, vždycky ma tu hejtia, že ako ja spievam škaredo, alebo že dobre, a teraz nič? A teraz normálne než nič, tak som si dal ešte druhú pesničku. Normálne sú dve pesničky, si tu odspieval. A oni nič a zrazu, že... Ja vo meška. Ale ja som nemeškal, ja som tu iba 5 minút spieval do nikoho, lebo som nemal zapnutý stream. Na tak to sa mi nezdalo, no. Trošku som to teda nedomyslel, ale nevadí. Dámy a páni, ale dnes vás vítam teda na streamiku. Už som tu teda, trošku som rozpovedaný, vyspievaný a neviem čo všetko, takže tak. Každopádne vítam vás tu dnešný stredajší podvečer. Je 19 hodín 25 minút, možno niekto z vás už pôjde za chvíľu hajkať, takže môže si to spustiť pod perinkou, aby náhodou rodičia to nepočuli a môžete zaspávať pri mne, jo? OK, každopádne, ešte predtým, dámy a páni, ako začneme, tak dáme si takých 7-8 minút nehrania, pretože si pozrieme niečo. Normálne si pozrieme nejaké videjko, pozrieme si jedno videjko, pozrieme si niečo, čo možno už viac z vás zachytilo, niektorí to možno nezachytili a práve pre tých, čo to nezachytili, tak bude práve to, čo si aktuálne pozrieme, a to je naša herná sada Jenky k príslušenstva. Dámy a páni, poviem vám, že riešilo sa to vyše roka táto sada a kopu ľudí alebo takto by som to povedal, riešilo sa to naozaj dlho. Ja už som mal túto sadu doma možno 2-3 mesiace doma, aby som si vyskúšal všetko podobne, aby sme to teoreticky mohli niečo tomu vytknúť, prípadne schváliť, alebo niečo také, jo. Proste nám to poslali, že áno, je to tak, hotová, basta, takto by to mohlo byť, čo na to hovoríte, my sme povedali, že dobre, super, bráško, je to tam, môžeme ísť do toho. No a od 1.10. sa to spustilo. A som spokojný z toho. Som spokojný a tak som si povedal, že prečo si nepustiť. Pozrite sa, už tu máme normálne aj recenziu, jo? Máme tu normálne recenziu, ale normálne, ja si vypnem zvuk a dúfam, že ma bude počuť. Dáme si najskôr takúže upútavku, jo? Dáme si upútavku. Pár ľudí písalo, alebo neviem čo, že prečo práve Jenky, že to je taká ani nie dobrá, ani nie zlá značka. A práve to je na tom, že jednoducho chceli sme sa zamerať na vás. Na vás hráčov jednoducho, aby to bolo priateľné k cene, jo? Ale aby tam bolo aj tá kvalita. Jo, takže nechceli sme nič drahé, pretože keby to bolo drahé extra, tak nikto si to nekúpi. Keby to zase bolo moc lacné a zase by to nebolo kvalitné, tak bude sa to stále reklamovať a podobne a všetko. Myslím si, že Jenky, spolupráca s Jenky bola naozaj dobrý krok, pretože je to dobré príslušenstvo za rozumnú cenu a myslím si, že za 1700 korún českých, keď získate
klavesnicu, sluchatka a myšku, ja si myslím, že je to dobrá vecička, jo? Myslím si, že je to super. Každopádne, budeme robiť aj súťaže. Súťaže budú trošku neskôr, máme nejaký rozvrh, jo? Ale nebojte sa, ja aj Kelo, možno aj Gamer bude robiť súťaže o niekoľko týchto kusov, takže môžem iba prezradiť toľko, že tá súťaž bude spočívať v niečom, kde... Bude to možno taká asi stavebná súťaž alebo niečo, máme to tak vymyslené, ale nebudem ešte prezrádzať, ale bude to niečo na ten štýl, jo? A budete môcť vlastne vyhrať celú takúto jednu sadu. Každopádne, ešte predtým, ako zapustíme do hrania, pozrite sa, toto Kelo už kreslil, jo, pozrieme si obrázečky, jo. Pozrite sa, tu máme obrázečky. Tu máme obrázečky, tak toto vyzerá. Ja mám menu klavesicu aj predsa, inak ľudia, toto je skvelá vec. Normálne, teraz si tu tam dám telefónik. Bumba, šachpa, blesky a úplne pecka. Akože, to sa mi fest páči. Trošku, ja neviem, ako fungujú ostatné podsvietené klavesnice, ale mne osobne trošku vadí to, že ja používal som takú staršiu klavesnicu, z Číny som si ju objednal kedysi, ona už nie je dostupná, ale ona má podsvietené písmenka. Na tejto klavesnici nie sú podsvietené písmená, vidíte, ale jednoducho klávesy a večer to proste nie je úplne 100%, jo? Ale nevadí. Tak, ale pozrieme si ešte, chcete si pozrieť ešte recenziu na to? Že by sme si pozreli recenziu na našu hernú sadu, čo na to hovorí Mr. Professional. Môžu si to kúpiť normálne, alebo musím o to súťažiť? Môže si to v kľude kúpiť normálne. Pod môjim príspevkom na Instagrame je aj link, cez ktorý si to vieš kúpiť. A tam máš presne aj všetky obchody. Či už slovenské, či už české. Viem, že je to aj na Alze, je to aj na CZC-čku, je to aj na Moli. Proste je to naozaj na veľa veciach. Takže tak, čo sa bude hrať? Budeme hrať nejaké výhovorky nocitým propýtaním, sa máš naučiť psa všemi, to ja viem, preto to používam. Dobre, jasné, tu kažeš mi dobrý nápad, Najady, môžeš poslať link, kde sa dajú kúpiť tento set a medzi tým my si pozrieme to, jo, medzi tým si môžeme kúpiť pozrieť. Ja som Richard a tebe vítam zpátky na Gronexu u novýho videa. Hele, tentokrát se mi do ruky dostala zase dost exkluzivní záležitost, která si myslím potěší úplně všechny fanoušky Minecraftu. Jde totiž o tuhle speciální limitovanou edici herní sady Yankee, která vznikla ve spolupráci s KG Crew. No a co se vlastně nachází uvnitř téhle fišácký krabice a čím je tahle sada vůbec speciální, tak to vám prozradím hned po intru. Nedělám to často, teda popravdě to nedělám vůbec, ale v tomhle případě bych chtěl určitě začít u balení, který je podle mě hodně hezky zpracovaný a je tady zkrátka vidět, že si dal někdo opravdu záležet. Grafický vizuál boxu navrhoval samotnej Kelo a přestože nepatřím do jeho fanouškovský základny, tak musím říct, že tohle se mu fakt povedlo. Teď už ale k samotnému obsahu, který je... Ludia, normálně ta krabica je tak krásná, že doslova to je zberatelský kus, to nie je, že to bude, že keď to někdo... Nič zlom, ale ľadovať a počuť, lebo ja nehovorím teraz, víš, popri tom. Ale je to naozaj skvelé a tá krabica, nie že ju vyhodíte. To je normálne zberateľský kús a to bude neskutočné. Pochopitelně tím nejdůležitějším. Sada obsahuje sluchátka, klávesnici a myš, přičem všechny věci jsou obrandovaný zkratkou KJG. Pokud by vám tohle spojení nic neříkalo, tak za těmihle písmenkama se schovávají niky populárních youtuberů Kelo, Javo a Gamer, který se převážně soustředí na tvorbu spojenou s hraním Minecraftu. Krabice je rozdělená do dvou pater, přičemž jako první se dostanete ke sluchátkům, který podle mě vypadají dost k světu. Vyzdvihnout si zaslouží chytře navržený hlavový most se samočinným nastavením velikosti. To znamená, že tady nemusíte nic řešit. V praxi si totiž stačí sluchátka jenom nasadit a oni se vám přizpůsobí. Za mě naprosto geniální a hlavně funkční řešení, díky kterému máte... Tam hrajú tuto. Tam, pamätáte si, viete, čo je na pozadí? Na pozadí. To je hra, kedy som povedal... Jak to, ja sa opýtam. Viete, z ktorej miniery to je a čo som vtedy povedal? Je to taká epická veta,
100% jistotu, že dostanete maximální pohodlí. Pochválit si zaslouží taky náušníky, které mají měkký polstrování a díky svým rozměrům vás dokážou solidně odizolovat od okolního světa. Každá z mušlí má vlastní podsvícení, který je příjemně decentní a sluchátka mají díky němu osobitej hluk. Pokud jde o zvuk, tak o ten se tady starají 50 mm měniče s podporou virtuálního sedmikanálového zvuku. Pokud máte rádi, když to pořádně duní, tak tady dostanete basu víc než dost a navíc se tady můžete zapnout ještě funkci basových vibrací. Problém se neměl ani s prostorovým efektem, který tady podle mě funguje docela dost dobře a snadno tak poznáte, odkud se na vás zrovna vrhá nepřítel, nebo jestli na vás pálí zleva nebo zprava. Jde o herní headset, takže tu nechybí ani mikrofon, který ovšem není odjímatelný, což je podle mě trochu škoda. Co je naopak super, je dálkový ovládání na kabelu. Na něm najdete ovladač hlasitosti, ale taky tlačítka pro rychlý stlumení mikrofonu, vypnutí podsvícení a funkce basových vibrací. Příjemným benefitem je doprovodná aplikace, která umožňuje nastavení nejrůznějších efektů mikrofonu i ekvalizéru a řadu dalších parametrů. Vedle sluchátek pak v krabici najdete ještě herní myš, která má symetrický design, takže je jedno, jestli jste pravák nebo levák. V obou případech vám do ruky padne naprosto skvěle. K dispozici máte celkem 9 programovatelných tlačítek, což dává už celkem solidní možnosti přizpůsobení. Díky akceleraci 15G nevynechá ani ten nejmenší pohyb, což se hodí zejména v rychlejch akcích. Takto, mne osobně myška nevyhovuje, protože ja mám obrovskou ruku. Ja mám naozaj že velkou ruku a ja potrebujem veľké myšky, ale nedrží sa zle. Nedrží sa vôbec zle a výhoda je, že fakt je to pre ľaváka, pre praváka, ale ja potrebujem väčšiu myšku, takže myšku bohužiaľ ja asi nebudem používať. Pravdepodobne možno ju budem používať, keď sa budem, dajme tomu, príjem za rodičmi a tak a nebudem musieť sťahovať celé moje príslušenstvo, ale zoberiem si tam, dá sa povedať túto myšku, starú klávesnicu a podobne, sluchatka a budem na tom točiť. Hrajou roli i ty nejmenší detaily. Na hřbetu myši pak najdete dvojici tlačítek, kterýma se nativně štovuje hodnota DPI. Příjemným detailem je taky to, že pro každou úroveň citlivosti se myš rozsvítí jinou barvou, takže okamžitě víte, jak ji máte zrovna nastavenou. Podsvícení samotný si můžete dál ladit v doprovodném softwaru, kde máte na výběr hned z několika efektů, který si můžete dál upravovat, třeba podle aktuální nálady. Kromě dělící linky tu najdete ještě svítící logo KJG, což suprově ladí se sluchátkama a na stole to vypadá vážně moc hezky. V programu, který slouží pro nastavení myši, se můžete vytvářet i vlastní uživatelské profily, ale co si myslím je ještě důležitější, takže si tady můžete vytvářet dokonce i vlastní makra, což je rozhodně fajn a třeba já osobně to mám moc rád. Klíčovou výbavu pak tady uzavírá kvalitně opletený kabel, který má tuším na dílku okolo 2 metrů, pokud si to pamatuju správně, což si myslím, že bude stačit úplně každému. Ve spodním patře krabice se potom nachází třetí věc, kterou je v tomhle případě herní klávesnice. Za svůj život jsem už pár klávesnic viděl, ale tohle je vůbec první, která má integrovaný držák na telefon. Klávesnice je ľudia luxusná. Ne, nesplacím se. Akože, ak mám ja povedať, čo vyšlo, alebo čo je na tomto sete úplne topka, tak za mňa klávesnica. Fakt, akože klávesnica je topovica, neskutočná a neskutočne som vyhepený z celej tej klávesnice. Viac ako zo sluchadiek a z myši. Tá klávesnica... Joj, krása. A vy slyšíte naprosto správně. Tahle klávesnice má totiž v horní části šasy takovou podlouhlou díru, ano, do který posadíte váš smartphone, ano, a díky tomu ho máte pořád na dohled a vidíte třeba, když vám někdo zrovna napíše. Jak moc je tohle užitečná feature nebo ne, nechám asi na každém z vás, ale daleko důležitější je podle mě to, že celý šasy je vyrobený z jednoho kusu masivního kovu. Jako celek působí celá klávesnice neskutečně bytelným dojmem, takže jestli patříte mezi nerváky, co sem tam rozbijou něco kolem sebe, tak tahle klávesnice vaše běsnění v pohodě přežije. Pod klávesama se potom nachází neméně odolný rubber dome spínače, který jsou konstruovaný, aby poskytli rychlej feedback a podobný pocit, který je typický pro mechanické klávesnice. Dál tu nechybí funkce, jako je zámek klávesy Windows a nezbytný anti-ghosting. Užitečnou věcí jsou multimediální klávesy pod F-kovou řadou, odkud můžete ovládat třeba multimediální přehrávač. Samozřejmě ani tady pak nechybí nastavitelný podsvícení, který má 9 režimů. Pokud jde o moje konkrétní dojmy, tak hraní i psaní na této klávesnici je naprosto pohodová záležitost a třeba mě osobně se líbil příjemně nastavený zdvih, který je podle mě tak akorát jak na hraní, tak i na práci. Když bych měl ale něco určitě vyzdvihnout, tak to, že tahle klávesnice je prakticky neslyšná, no, což presně, může být luxus. Pro někoho dost zásadní benefit. Osobně mám z této limitky velkou radost, protože jsem fakt mega rád, že v Čechách a na Slovensku mohlo vůbec něco takového vzniknout. Všechny ty produkty navíc spolu hezky ladí a celý set potom vypadá na stole moc pěkně. Jo, a málem bych zapomněl, v krabici pak najdete ještě takový náramek s logama Yankee a logo robí náš gamer potom. Je to sice drobnost, ale myslím si, že fanoušky KJG Crew a Minecraftu rozhodně potěší.
těžký. Jde o limitovanou edici, což znamená, že vyrobenou bude pouze omezený počet kusů a co vím, tak hodně jich rozhodně nebude. O to víc mi pak přijde i super to, že celý tenhle ten set vyjde na necelých 1700, což mi... Je to limitka a dokedy se to bude dát koupit, pokud se to nevypredá, ale já si myslím, že do konce roka se to určitě nevypredá. Je zase, myslím si, že těch kusů je dostatok na to, aby si každý našel, kdo chce. Ohledem na charakter celého tohohle bundlu přijde jako hodně lákavá nabídka. Pokud teda nevíte, čím v letošní předvánoční sezóně potěšit sebe nebo svoje blízký, tak v případě, že mají rádi Minecraft, tohle bude jednoznačná trefa do černého. Herní sada bude v prodeji od října do vyprodání zásob a je dost možný, že se po ní dost rychle zapráší, takže bych si radši moc dlouhej prostor na rozmýšlení nedával. Dostanete se k ní u vybraných partnerů, jako je Alza, CZCčko, MOL, Electroworld, Planeo a Pompo. No ale tímhle jsme se dostali do finále dnešního videa, nicméně, než se s váma ještě rozloučím, tak bych se vás chtěl zeptat na jednu věc, a to konkrétně, jak vnímáte limitované edice, jestli třeba na tyhle ty sběratelské předměty jste, nebo jsou vám úplně ukradený, případně, co říkáte na tuhle konkrétní kolaboraci s KG Crew a společností Yankee. Tohle mě fakt zajímá a upřímně se těším na vaše reakce, tak. Takže mi nezapomeňte napsat. Dámy a paní, no a taky hlavně díky, že jste se dívali na tohle video a pokud se vám líbilo, nezapomeňte mu dát like, srdíčko, sdílet, ale hlavně nezapomeňte dát odběr celému Gronex kanálu, ať vám neunikne nic novýho. A javový kanál prostě. Každopádne, dámy a páni, teda sme na konci, ako sme na konci len tohoto videjka a my si myslím, že môžeme konečne prejsť aj k tomu hraniu, čo som slúbil, že si hráme. Každopádne, čo hovoríte na tú recenziu, čo hovoríte teda na tí, čo majú tento set, tak v kľude napíšte, že čo si o tom myslíte. Ja si osobne fakt myslím, za mňa topovica je tá klavesnica a samotná krabica, jo. Tieto dve veci sú topovice. Myšku neviem povedať, pretože ju zatiaľ nepoužívam. Ako som spomínal, ja mám veľkú labu, doslova, ako tu Catch povedal pred chvíľou. A sluchatka som zatiaľ nemal ako ešte nejako extra využiť. Sice mohol som si ich teraz zapojiť, to je pravda. No dobre. Dobre, ja si pustím iba hudbičku. Hudbičku a som na lobby 11 a David, to je ten, ktorý hejtuje moje nahľadiaky a na tento stream spravil nahľadiak on, jo, takže môžete ho hejtovať jeho potom, jo. Počkaj, dám asi slabšie hudbu trošku. Áno, práve teraz možno tú hudbu trošku stlum, takže áno, pane. Už sme tu z výletu. Dobre. V tomto zápole som dostal šok, že si sa odhalil. Jaj! Jasné, to bolo ináč. Fakt, dá sa povedať, že kto príde trošku neskôr, že vidí toho typka, ktorý tam rozpráva a neuvedomí si, že rozpráva po česky a ja som Slovák, tak môže to taký ten prvý pocit byť, že to si ty, Javo. Jo. Takže tak. No dobre, na začiatok. Čo by sme si dali na začiatok? Je vás tu dosť a keďže je vás tu dosť, čo je také pre viacerých, akože určite draci je tá jedna vec, ale jedna vec sú draci, druhá vec sú, čo by mohlo byť, The Pit je pre viacerých celkom. Rising Lava je pre koľkatých? Pre 12? Lávu 12, tak dajme lávu na chvíľku a prestriedáme to. Lava 3. Ale nie, že budete po mne, ľudia, úplne pôjdete do mňa. Jo, to ne. Čau, Javo, čau. Jasné, hide and seeky. Si ty normálny, hide and seeky. Teraz takto. Ľudia, každopádne napíšte mi,
čo, ako sa vám dneska, dnešný dík vydaril, ako sa máte a podobne. Každopádne, spomínam, ešte chcem zabudol spomenúť, že v pondelok vyšlo prvé videjko po menšej pauze, takže určite kto nevidel, pozrite. Budeme teraz vydávať trošku častejšie, tak hádam to pôjde. Nevartu! Počkaj, mali by sme sa hlavne vystávať za chvíľku niekde, ale toto bude podľa mňa polovačka po mne. Toto bude polovačka podľa mňa. To bude polovačka. Ne, už ma tu stopujú, to není možné. Tak som hovoril, že nestopujte ma tu. To není možné. A ja zabudám brať tieto, potiony, som zabudol, ľudia, vidno, že som to dlho nehral. Je tu freeze potion. Tento ship chcem. Freeze potion, neviem. Bude pokračovanie Green Hellu? Neviem, ľudia, akože... Mňa to Green Hell ma fest baví, ale je... Né, už idú po mne! Je po mne niekto. Je po mne. Rýchlo nejakú. Ne, tam máš. BOOM! Tam máš! Ne, to už! Ja, všetci po mne išli. Jaj, dal som si pivo radšej. Ach, toto bolo rýchle, toto nemôžem hrať, toto bude riadny fokus na mňa. Ty kráso. Dobre, do tu je taký. A to ide celkom rýchlo dole. Tak už sú iba páti, už sú iba piati. No dobre, skúsime to ešte raz. Počkaj, a mňa to dalo kde ako? Skúsime to ešte raz a potom dáme keď tak dračiku alebo niečo také, jo, že bude to aj kľudné trošku, nebudete tam jednoducho furt po mne, myslím si, že sa to ani nedá, nejako extra, jedine, že by ste si tie lúry kúpili a všetci to na mňa pohádzali, ale ja by som s tým vypiekol, proste nemali by ste šance, jo, to je hotová vec. Poslední dvaja, no. Just Pavel H07. Oni sú na druhej strane, no, toto bude najdlhšie. Tá láva je naozaj... Už si spozoril nejaké nápady na videa? Ešte nie. Jaj, no, vieš čo? Neviem, prečo nemám. Ale viem, že nemám ešte nastavené F5-ku na R-ko, tak. Green Hell neviem, či bude akože strašne rád, len my keď sme to reštartovali tú sériu, tak strašne tiež mala málo zhliadnutí, ale myslím si, že to je tým, že jednoducho, neviem, takže asi by som, neviem, no, uvidíme ako hlavne gamer skillom. Hlavne gamer skillom, ako budú mať čas. Každopádne akurát skillom som niečo preberal, že či by nemal nejakú záujem o nejakú sériu so mňou, že by jedno videjko ku nemu, jedno videjko ku mne, tak vravel, že by nebolo to od veci. Tak uvidíme, ešte nemáme nič vymyslené, ale pravdepodobne nejakú takúto sériku by sme skillovšom asi chceli dať Minecraftom. Každopádne ďakujem novému členovi Lidl, dúfam, že mi vybavíš nejakú z hlavu v Lidli. Každopádne ďakujem ti za
člena. Dúfam, že to neulutuješ, pretože konečne to trošku rozbehneme. Opäť budú častejšie trošku streamiky bývať aj videjka. Povedal som si, pred tými 4 mesiacmi, keď som končil, dá sa povedať, dával som si tú pauzu, tak mňa strašne deprimovali tie zhliadnutia, čo asi každý z vás vedel, a hlavne aj môj editor a všetci takí tí bližší okolo, že jednoducho ja to už som nedával, pretože naozaj to vyžaduje neskutočné úsilie a tak. Teraz po 4 mesiacoch, keď sa človek vráti, tak jednoducho tie zhliadnutia, tie Minule, že som to nestihla, ale teď ano. Vítej spiet a díky za vše a hlavne díky moc za 2000, ale toto si nemusela, toto si fakt nemusela, to si zase nezaslúžim. Díky moc, to je pre mňa veľká čest, teda nie čest, ale no, vidíš, normálne si ma zakoktala. Ale toto nerob takéto, to sú naozaj už trošku väčšie peniaze a ja ti ďakujem, lebo viem, že si kúpila si aj KG sadu a podobne, takže zbytočne takto naozaj nerozhadzuj. Pak ale akože veľká vďaka, jo? Akože vďaka. Dobre, každopádne, čo som to chcel povedať, bolo, čo sa týka tých zhliadnutí, tak tam sme boli takisto smutní, ale aktuálne som si povedal, že dáme reštart nový, kašlem na zhliadnutia, ideme do toho naplno a uvidíme, že ako to pôjde, možno to samo príde. Každopádne, možno neviem, ako to budem s editorom, zase na druhej strane editor niečo stojí a pokiaľ sa mi to vlastne nevráti, tak možno budem musieť ja začať editovať sám. čo bude o moc horšie zase vyzerať, ale uvidíme. Nejdem sa teraz za tým zapodevať, je to úplne niečo na inú dobu, takže uvidíme. Mali sme si zobrať nejaké tieto, chudák editor. Jo, nerozoberám to už. Dobre, chcelo by to, máme 16, ešte by to možno dačo chcelo. Ale tu pôjde samý fokus na mňa. Tu bude fokusáky na mňa. Ja som nevyhodil Tornisa. Oni ma chcú podkopať. Ne, toto je presne fokus. Toto je presne ten fokus. Ne! Čo? Jako to je možné, že ma vypol? Serem na to, toto není pre mňa, ja si idem klasických dračíkov zahrať, draci 8, toto není možné. Díky moc za pajcku, Jaina. Cej kráso, toto mi pôjde. Javo, vítaj späť, kamaráde, vítam, každopádne ľudia. Opäť aj tu pre nových tu spomínam, máme vlastný Discord, ktorý funguje už dobrého 3/4 roka a je to pecka vec, takže určite niekto z moderátorov tu hodí link na Discord, takže kľudne sa pridajte, každopádne kto nevie používať Discord, tak skúste sa, buď popýtajte sa v čete alebo niečo, ako si vypnúť notifikácie, lebo naozaj píše sa tam veľa a ten, kto má zapnuté, nemá vypnuté notifikácie, alebo teda zapnuté notifikácie, tak sa zblázdi a väčšinou to livne, jo, takže skúste si dať len také notifikácie, kedy vás niekto označí a podobne, to znamená, že napríklad vyjde nové video, vtedy vás to označí a tak, jo. Odhalení. Možno niekedy. Keď sa znova rozbehneme, tak poviem si, že na 200 tisíc, jo? Na 200 tisíc odberateľov, ak to niekedy dosiahneme, dáme odhalenie. A to je ďalšia vec, že každá runka sa dá stišiť zvlášť, prípadne si to viete dať
Počkaj, oni zobrali vážne tie lúry. Oni zobrali vážne tie lúry. Ha! Ale Javo s nimi vypiekol. Nechcel by si hrať více, kde je více ako 12 hráčov, tak tu je viac ako 12 hráčov, čokobogo. Odhalenie 1 mega. Kámo, to už tu nebude mať na svete, keď dovtedy. Ináč ľudia, čo, ty bro, a zoberte si, že taký 60 ročný Javo bude stále hrávať takto hry, jo. 60 ročný Javo bude Minecraft hrávať stále, jo. To by bola pecka. Kde mi Nenku? A nielen odber, ale musíte aj zvončeky, všetko, aby ste sa dozvedali o novom videjku a jednoducho stále tam dávali tie Instagramčeky, tie palčeky, komentáriky a tak. Darec, Javo, neláš na euro grafika? Nehľadám. Ja mám. Díky moc za pajcku. Nerobí Dave grafiku. Verím, že som videl tvoju real fotku, jak si s korunkou, jakou korunkou. Starec Javu, nehledáš náhodou grafika. Instagram checky, a píšem si. Keďže je proste človek, ktorý si všetko len píše, jo? To je normálne človek, ktorý niečo povieš a on ti nič iné nenapíše, iba píšem si. Javo, ja sem Lidl, špatná voľba, jestli si mi teda pamätujem, že náš dneska nejaký UAC nebo Egvor si začlený. Uvidíme. Lidl, špatná voľba, nepamätám si, ale niečo mi to hovorí, každopádne. Ale nikto tu nedal link na ten Discord. What the fuck? Oh, Jevinenku, čo som to spravil, ja som bol. Egvor, šteky možno dáme. Javo, ja, že sem Lidl, špatná voľba, jestli si mi teda pamätuješ TD. A nedáš dneska nejaký úkran, nebo Eggwars... Ja zdarej, Javo, jak si daží, chlape? Javo, víš čo, víš to, bolo akože... darí sa dobře, jo? Dobře sa darí, ale prohral sem, jo? Teďkom. Takže budeme muset zapnout novou hru. Boje. Nezvažujete udelať na Discord sekci na ode a tam treba dať screen, jak si to nastaviť? Není zlý nápad. Není zlý vôbec nápad toto, urobiť nejakú sekciu návody, kde sa dá nastaviť a tam odkazovať hneď pri príchode. Môžeme na to pozrieť, môžeme na to mrknúť a niečo možno vymyslieť. Ja mám pocit, že niekedy na jady niečo aj robila. Ale teraz nesom si istý. Nevadí, koľka ti sú? Piati sú ešte. Ešte je tu dosť, kto je tu? Bright, Getty, Teller, Najadi. Tá Najadi, ona je úplne, ona furt vo všetkom je dobrá. Ona nič iné nerobí, len hráva Minecraft jednoducho. Ja mám návod na propane, myslím, z YouTube kanálu. Aha, jasné, to robila Najadi. Jo, ktorý sa ešte asi tam ani nedal, že? Ale to by mohli byť práve v tých návodoch, no. Bude ešte video z Minecraft Let's Play? Uvidíme. Možno akože, ja neviem, akože je mi to ľúto ten Let's Play, však on má nejaký vyše 100, ja neviem, 130, 140 dielov má ten môj Let's Play. Je mi to ľúto skončiť, ale neviem, či neurobím úplne nový reštart a od 1.18 nezačnem úplne na novo, čo sa týka singlaču, no. Neviem, no ľudí to asi nebude baviť, ale mňa to bavilo a to je to hlavné, hlavné je to, čo mňa bude baviť. No a to je proste to, čím by som chcel. Dá mi niekto link na ten Discord, ty kráso, to tu musím ja sa normálne odpojiť a dať tam link na ten Discord. Najadi zapsa normálne a ona už sa zabila, takže už je tu. Co nejaký modpack? Modpack, možno by som s tým Kelovšom niečo spravil.
Ja ho vyplatí sa hrať s Lunarem, čo je Lunar. No čo mi ušlo? Ja mám tiež ide vinu a 3070. No nič. Nič, proste Veja, ty si moderátorka, tak to tu daj, pretože tu sa spoliehať na modov. To je otras. Normálne musím tu dať, no teraz jo, už Najady sa bojí o svoje miesto. Najady sa bojí o svoje miesto, tak teraz to tu zaspamuje. A teraz vám to ukážu, teď vám to ukážu, boje. Konkurence je tvrdá, no Najady, no, snaž sa, jo, aby si nezostala bez moda. Jaj, bode môj. No. Ja, Žuľa, viete čo je pozitívne? Že konečne som sa najedol predtým, ako som išiel streamovať. Cí kráso, to sa málo kedy stáva. Väčšinou je to opačne, že končím stream, pretože som hladný. Tentokrát som začal stream, pretože som najedený. Jasné, nešlo mi to skopírovať, jo. Jo, to jak včera sme hrali Impostora vo Fortnite s chalanmi, však bude z toho videjko aj u mňa. A kto tu tam bol? Jakub Destro. A vravím, že kurník, on bude podľa mňa Impostor, vieš? A o, máme hlasovať a Jakub, že ježiš, ja som to nestihol. V tú chvíľu urobil to dvakrát po sebe a presne som vedel, že to bol Impostor a bol to Impostor. Ježiš, ja som zabudol zahlasovať, to tak rýchlo uteká. Na toto so mňou Jakube nehraj, proste ja vím, že si to ty. Jo, Tornistam už má 2 hodinu a pol videa z Fortniteu. Jeminenku. Čo si mal na večeru? Ja klobásku. Vieš čo, není si ďaleko, mal som párok v rohličku. Domáci, jo. Proste mňamka. Dva som si dal. Jo, nie, jeden, dva som si dal. V Tesku som si kúpil tie sladké žemle, také, do parku s rohlíkom, čo sa dáva. A opiekli sa pekne, aby boli chrumkavúčke a išlo to. Nie, preto som nemeškal, keby si sledoval Instagram, tak víš, že moja dcera sa tesne pred streamom pokadila a musel som ju prebalovať. Teraz príde manželka, otvorí dvere, že čo si musel? Lebo to ona prebalovala, jo? Len testujem. Just a second. Zabudol niečo spraviť. Sekundičku, teraz rám potrebujeme čo spraviť. Som rád, že mám na čo pozerať, lebo som chorý a už nemám čo na YouTube pozerať, tak aspoň, že streamuješ. A dúfam, že si videl pondelkajšie moje video. Ué. Praško. Počkaj, nevidím. O, tu som tu sám. Ja som sa díval teraz asi 2 minúty do telefónu alebo minútu. A ja žijem normálne. Ouch. Víš, že staré kočičí bobek vypadá ako korkový špún? Čaute, odchádzam. Čau. Už je to nuda, veja mod. Závisť je to. Závisť je to. Není co závidieť. No moment. Ty si ma neželaj. Kto to je?
Miko Frajer, ty si takýto... Ľudia, on sa dá Miko Frajer, jo, že je akože frajírek, ale pritom hádže lúry, aby na neho draci nešli. To je aký frajer, však sa postavím tomu draku a ho vyfajtím, ne? A nie je, že hádzať lúry a že frajer. Ty kráso. A znova, podaj by ho to odpalilo. Žijem. Že frajer. Bol to on? Nebol to on. Čakaj, musíme... Musíme... Á... sa bustne o stenu, ktorá ma odpáli. Dám si radšej pivo na to. Ach bože. No dobre no. Ach, tak toto nebolo fér. Toto nebolo fér. Mal som sa možno toho piva napiť skôr a nespravil by som to. Javínko padlo, presne tak. Ja som taký chudáčik, dajte lajčík. Ja som taký chudáčik, vyžaduje malý lajčík. A možno aj komentár, bude šťastný ako pán. Pitíčko, to je pravda, pitíčko. Prehrá jeden glk piva, ty kráso, to by som potom to pivo ani nevypil, lebo ja málo kedy prehrám, víš, to je len náhoda. To je úplná že náhoda, počkaj, však ja nehrám, prečo nelietám, však ja nežijem. A toto je ten frajer, jo? Toto je ten frajer, divaj, hádže stále, no háď si frajerek. Hod to pod seba, hod to tam, kde si frajerek. Hod to tu normálne. A ostan stať? OK, to som rád, že poslú... No. No, a je po frajerovi. Bohužiaľ, no. Bol to frajírek, až dofrajírkoval. Si ma znervóznil. Lebo ja som mistr nervózny. Ľudia, inak, otázočka. Má tu niekto PlayStation a FIFU? Potrebujem iba niečo vedieť. Sa chcem niečo opýtať, pretože kto pozná Magišna, tak chceli by sme si zahrať proti sebe FIFU. Len ja mám prvýkrát PlayStation, mám prvýkrát FIFU na PlayStation a ja neviem, že keď si to chceme proti sebe zahrať, že či na to treba PlayStation Plus alebo nie. Že či si to vieme zahrať aj bez PlayStation Plus. Jojo, musíš, OK. A stačí, aby jeden to mal, alebo obidvaja to musia mať? Áno, potrebuješ. Aj, to je škoda. Dobre, to je ďalšia vec, ktorú treba platiť, aby si človek chcel zahrať s niekým, ty brďo. To je tak na figu. To je tak na figo. Torins mi píše. Streamujú. Ach bože. To je vám tak toto. Celý turný svoj.
Hej, Torni si za to mesiac pre mňa strihaš zadarmo. UAC 30-30? A už je 30-30? Tornis mi písal na Instagram. Počkaj, však ja nežijem, čo tu sa snažím? Dáme si ešte jedných drakov a potom môžeme niečo vymyslieť iné. Niečo dáme, niečo iné. A podľa mňa 30 na 30 už není. Ja si osobne myslím, že 30 na 30 tu není, ale môžeme mrknúť potom. Môžeme mrknúť potom. Je 32-30, fíha. Ale u Hacerany som už strašne dlho nehral. Tu som aj zabudol hrať, ale 32-30 nemusí byť zle. 30-30. Ale to budete potom vedieť, kde sme. To není fér. On mu strihá Tornis, jasne, že mi strihá Tornis. Oh, nice. Dobre, dáme ešte jedenkrát. Dáme ešte jedenkrát dračíkov. Ten Fortnite 2,5 hodiny, Tomáš, ty tam máš dve videá po hodine a pol. Jo. Jedno, čo sme točili pred dvoma týždňami a teraz, čo sme točili včera, obidve majú asi hodinu a pol. Tak z toho, keď spravíš dve 20 minútové videá, alebo 15, úplne na pohodu, zbytočne, nech to je úplne akčne prestrihané, zbytočne žiadne dlhšie pauzičky, proste nech to má akciu. Jo? Ty kráso, Bridge Builders! Ináč to by tiež nemuselo byť zle. Bridžáci. Bridžáci by tiež nemuseli byť zlí. Sice je to len pre 12, ale nemuselo by to byť zle. Ahoj Dogi, Dogi, čau, čau. Pamätáš si ma zo streamu, synku, čo som ti pomáhal opraviť triedičku? Kámo, nepamätám. Ja viem, že mi niekto ju pomáhal opravovať, ale netuším. Pak netuším, ak si to bol ty, tak díky. Ale to už bolo tak kurník dávno, že až. Fakt. Ale viem, že mi tam... A sa jedná, že som ti aj ďakoval potom vo videu, nie? Počkaj, Bridge Builder je pro 16, jasné, ja mu neviem počítať. Postavíme spoločne veľké mesto na UHC 30. Ľudia, ja som kedysi chcel, akože, chcel som spraviť server, na ktorom by sme robili také rôzne veci, že postav mesto a tak, a že by sme stavali mesto. Potom som si povedal, že budem nejakým starostom, že Javo bude starosta a budeme proste stavať mesto a budem tam rozhodovať a tak je to všetko. Kámo, Dobre, nič sa nestalo, jo, nič sa nestalo. Ja som tu rozprával, proste toto som chcel, by som chcel spraviť, jo, že byť ako keby, budeme server, kde budem pozývať ľudí, ako keby tých ľudí, ktorí tam majú bývať a ja budem akože starosta toho mesta a budeme robiť všetko možné. Jo, to by bola úplne, že pecka. A budeme postupne stavať, postavíme najskôr, budeme musieť postaviť nejaký, čo som spravil, pardon, som zle niečo spravil, okej. Okay. Že budeme musieť postaviť najskôr nejaký obchod, jo, a tak. Soustředený Javo, jo vole. Dobre, trošku som to zazmetkoval a ja teraz neviem, či... Ja si myslím, že Tornis je mŕtvý. Ja si myslím, že Tornis je mŕtvý, takže keď ho takto portnem, tak on aj tak bol mŕtvý, takže isto bude žiť. Teraz znova. Ja ani nehral. No, vidím, to je amatér proste.
Javo SMP, čo je Javo SMP? Neviem, čo je Javo SMP. Mám Tofife, mňa... Ľudia, Tofife som mal minule. Ale takéto special, takéto, že dvojitá čokoláda, či čo to tam bolo, alebo čokoládové, celkom zaujímavé. Dáme potom asi jednite uhaceraný. Dáme potom jednite uhaceraný, ale dúfam, že budete hrať, pretože všetci... Takto. Dáme uhaceraný s tým... Dáme uhaceraný s tým, že pokiaľ budú moji teammate za mňou chodiť a behať popred mňa, tak ja to automaticky vypínam a dáme niečo iné. Pretože 30v30 potrebujeme každú jednu pomoc, to znamená, že budeme potrebovať hrať. Jo, budeme potrebovať hrať, budeme potrebovať čo najviac nájsť, aby sme tých druhých 30 porazili. To je úplne jednoduché. Pokiaľ tam človek nebude so mňou hrať, tak idem preč a dáme si bridge builderov. Ja to rozbijem toho draka. Môže byť toto, však ja som furt mŕtvý. On mi dal normálne, ten drak mi dal také kombo, také neskutočné kombo mi dal ten drak, že normálne ma prefackal jak 5 ročného. Sorry, ja tam hodil lúr. Máš jedine šťastie, že si si kúpil člena. No, není môj deň. Ale ja viem prečo. Podľa mňa to je tým, že som hladný. Jo? Keby som, teda najedený. Keby som bol hladný, tak hrám. Jo? Ale teraz som najedený a nechce sa mi behať, víš? Posledný 13 sú. Po co jsem? A to nemôže mať tieto za... No nič, uvidíme. Počkaj, a to teoreticky... Počkaj, ja si potrebujem vypnúť... Display koordináty, dobre. To keby iba náhodou, keby na tie UHC rany. Ahoj, Javo, prosím, pozdravíš ma. Zdravím ťa, čau, ahoj. Bam bam, čúra mama, že čúra mama. Dobre, ideme na Jady pozrieť, to je tá tryharderka, ktorá zomre aktuálne. Kde je? Aha, Tornis, ideme Tornis. Tornis je tým pádom hore? Ideme Torňa sledovať. Prečo ma to nechce portnúť na Tornisa? Tu je na Jady. Tu je JDVD. JDVD, na Jady. Na Jady, youtuber, ak dostal baník. Baník. Či Tornis, a kde je ten Tornis? Nejde už športovať sa? Wait a minute. Javo, dališ sa niekdy. Niekdy príšte. Á, to je ten frajer. Budem sledovať frajera. To je frajer. Frajírek. Najady umří. Bude niekde pri Najady. Najady. Bude niekde pri Najady. Áno, alebo nie. Hardcore nebudem asi točiť. Vôbec, to ľudí nebavilo už vôbec. To je na Jady. Javo, pozdravíš ma, please. Zdravím ťa, please.
Odhalí sa niekdy Gamer? Gamer je už dávno odhalený. Gamer je už odhalený, však to je pes ľudia. Vy ste normálni už. To je normálne. Však aj streamuje tak všetko. To je peso. To je prvý rozprávací pes. Ja neviem akože čo vy tu stále riešite. Tornis ešte žije? Tornis ešte žije? Čo sa stalo? Kde je Tornis? Tornis bude tento, čo letí dole, že? Nie, to není on. To je Honza. To bol Honza, jo? To bol Honza proste. Toto je JDVD. JDVD. Toto je kto? Tu je Tor... What the fuck? What the fuck? To je čo toto? Facepalm. Si krása. Dobre, idem radšej sledovať na Jady. Idem sledovať na Jady, radšej. Kde je na Jady? Na Jady, kde si? Toto nie je na Jady. Bože, toto mi chýbalo, ja vôbec spievam ten humor. Ja nemám humor. Ja som nudný. Je dole. Na Jady. Ideme za na Jady. Tu je na Jady. Veja je mŕtva. Tornis je mŕtvy. Oh je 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 je. Ja se tkečí. Zdarec ty parec. Zdarec ty parec. Zdarec ty parec. Pam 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 pararam pam parararam. Co to plácaš? Mluvící pes neexistuje. Ty snáď bereš LSDčko. Ľudia, povedzte mi, že mluvící pes neexistuje. Normálne mu povedzte, či on nebere LSDčko. Však gamer, to je jasná vec. Vy ste... Ty kráso. Tak ako môže toto povedať človek, že mluvící pes neexistuje? Však gamer je tým živým príkazom. Že príkazom, ukazom. Si kráso. Že mluvící pes neexistuje. Tak keby som nepoznal gamera, tak poviem, že dobre, že je to vymysel. Ale ja poznám gamera a viem, že mluvící pes existuje. A je to gamer. To je... Si kráso. A že ja beriem LSDčko. Presne tak, živá ukážka je gamer, to je hotová vec, vybavené. Koľka ti sú? Tajady, Dejjedvid. Aj Mikrofrajer. Mikrofrajer. Annihilationy. V živote som Annihilationy nehral. Neviem, ako sa to hrá. Neviem, o čo tam ide. Nič proste. Really. Fuck, netuším. Živo, a neviem, či som aj videl nejaké video niekedy s Annihilationou. Podľa mňa nikdy. Aj mu nevie, čo hovorí. Jasné, že je pes. Najali skoč už dole, jo. Zdravičko, zdarec parec. Mikrofrajer, pretože mikrovin, jo. Samé cheater, no, minule dostala veja. No jo, no jo, no jo. Ňau, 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 ňau. Pravda, ale nie. Jasné.
Co kecáš, vždyť má lidské nohy a ruce, telo, takže obliče bude to samé. Nie! Ty nepoznáš grécku mytológiu? Ty kámo. A ja som sa sekol, ja dostanem ban, ne? Počkaj, ja sa musím portnúť. Ne, ne. Ja potrebujem sa dostať z toho. Ja dostanem ban. Či egyptskou, nie gréckou, jo, egyptskou. Ja dostanem ban. Ja dostanem ban. Ne. Nič sa nestalo, že? Ja si myslím, že... Nič sa nestalo. Ja si myslím, že akože toto... Toto nie je moja chyba. A som tu. Ja som normálne tu. Ideme... UHC 3230, no tak poďme aj UHC 3230, no. UHC 3230, Digger, dám si Digra. A idem. Eniky, beniky, kľky, B, A, brfá, domine, L, T, P, C, D, P, K, C, M, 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 Ejo. Videl si už Squid Game? Ešte nie, ale chystám sa na to. Jadada! Kto je proti mne? Zo známych. Veja, Turnis je proti mne? Nie. Nie, Tučikoz je proti mne? Jedu na to, rozbijeme všechny boje. Rozbijeme ľudia, snažte sa. Musíme rozbiť červených, jo? Musíme jednoznačne rozbiť červených, pretože červení sú amatéri. Musíme ich úplne všetkých rozbiť. On mi zobral... Tornis mi zobral jablko. No však počkaj, my sa taky budeme snažiť, diavo. No však počkaj. Snažte sa, lebo my sme tí najlepší. Rozbijeme ich. Sice v živote, sice som nehral už asi pol roka UHC rady, ale rozbijeme. Musíme ich rozbiť, ľudia, snažte sa. Poďme do toho. Musia padnúť. Toto bude porážka červených, ktorí kruto doplatia na svoju nerozvážnosť. A nemám torčandy. Tu mám torčandy. Tohle je válka. Už som sa zvlákol, že padnem. Dobre, pohoda. Počkaj, čo si to mám brať? Ja som zabudol. Asi diamanty a emeraldy sú dôležité. A červené tieto, že? A diamanty, dobre. Zoberiem, pane. Aj goldársky si zoberieme. Čup. Tu je láva. Tá láva, to je nič. Láva je nič proste. Ja som mistr lávovej. Máme v týmu Rillyho. Kde je Rilly? To je nejaký dobrý hráč?
To je nějaký UHC ranista? To je nějaký noob. Jo, já si těž myslím. Jo, já jsem toho jistého názoru. Ale ne. Oh, Emeraldos, bailandos. Inak ľudia, teraz nesledujem extra chat, jo. Chceli ste UHC rany, v poriadku, dáme UHC rany, ale jednoducho ten chat aktuálne nebude môcť pozerať. Emeraldos, bailandos. No to budou šupa blesky. Gixerona poznám, to viem, kto je. A to je noobko, to rozbijeme. Ale ne. Hej, tento červený tu nemá čo robiť. Foxy, moment. Ten červený tam nemá čo robiť, to je super. Jak to, že tu je? Dobre, máme diamantiky. Súhlasím, tu boli sa mi dať, že sú emeraldy. Ako, určite nepohrdneme, že áno? Rage bude? Jasne, že rage bude. Ale 30 level? Jo, akože myslím si, že pôjde. Troška nevýhoda je, že máme iba 7 diamantov. Čo není bohvie, čo jo? Nebudem vám klamať. Skočíme. Dobre, môže byť. Ne. Ja nie som PVPčkar. Ja sa spolieham, že ma potáhajú ďalší. Vlastne, čo som ja? Ja som nič. Ja som úplne nezáživný človek. Dobre. Lávové jazierko vedľa. Ale really padne do lávy, jo, to je normálna vec, to je proste hotová vec, vybavená. Ty krásu, toto je dobré. Normálne ho podkopte, really ho, aj teammatei, to je jedno. Normálne ho podkopte. Whee! O, diamanty. Javinko. Tu máš na rohlíky, díky moc. To bude rohlíková rohlíkov. Koľko mám dia? 17. Krasu, toto je ale dobrá táto kejvka. O, nepohrdnem, určite nie. O, prvé tieto. Prvé redstoneky. Nevím, tu máš na rohlíky XD. Prečo som tam nedal bloky? O, ďalšie. Kámo, toto mi ide. Bude ľavo? Možné to je? Ja nič nehovorím, že ľavo so mňa nebude. Možné to je? Aspoň by sa možno začali znova predávať moje tieto náramky javo-ľavo. Pretože vtedy to bolo in, že javo pravidelne padal do ľavy. Tak vtedy to išlo na dračku. Ježiš, teammatei padajú do lávy, to není dobré. Náramek mám, to je pecka, to som rád. Treba si zobrať nejaké, je to, OK. A poďme niekde inde. Prečo nemám správený starý kybel s vodou? Vidím tam dia. Prečo chodí za mňou? Neboli tam dia. Ja mám taký náramek. To je fajné. Farming Simulator 19 už nebudem hrávať. Má byť teraz 21, 22, 21.
Neviem. Čo tu bolo? Tu niekto zomrel, nie? Dobre, diamondíky, celkom fajné. Máme nejaké... A tam sú ďalšie diamondy, čo som ich neviem... Ty kraso, toto je jak... Nenormálne. Ale nejdem pre diamondy, diamondov mám 25 aktuálne. Čo není zlé. Ja potrebujem zobrať tieto skôr. Dobre, a idem si pre tie diamanty a tým pádom diamantov mám dostatok. Vogo. Nechoď po mne! Odzeď ju! Fajty! Má chcú zabiť! Pomoc! Má chcú zabiť! No však počkaj. Poď, hop. Šmejde, malej! No poď, no čo? Čo spravíš? Čo spravíš? Nemáme lávu. Nemáme lávu. Poď. Šmejdičku, čo? Mám iron. Dobre, kašlem na ňu. Aj tak dostane výlagoš. Aspoň som ináč v pohode, jo? Som myslel, že idem do lavy. Teleport in the 1 minute. No nie, že idem tu ani teraz si craftiť veci, pretože... Ľudia, nerozbíjajte tieto, kým urobte radšej viacero veci na enchantenie, ale nie, že rozbijete enchant, keď ešte ľudia budú... Veľký enchant, pokiaľ budú ľudia ešte enchantiť. Pam. Čakaj, tu bolo niečo. Na zdravie, javo. No nič, poďme na to. Rýchlo spravte niekto a musíme oenchantíme najskôr. Urobte porádek. Jemienku, ja nemám nedrvarty, aspoň keby mi niekto odiel 11 nedrvartov, nebolo by to zlé. Nemám žiadne nedrvartiky. O, super, ďakujem. 20, super, pecka, ďakujem. A dám si aspoň strenčku a spýtku nech mám. Aspoň tieto dve nech mám. A poďme enchantiť. Dobre, poďme enchantiť. To není na 30 level. Ľudia, to není na 30 level. Nieč, toto je hotovo. Serem na to, toto není. Toto bolo jasné, že to takto dopadne. Niekto pôjde hneď vyhľadovať, ktorý sa enchantoval a hotová vec. Serem na to, toto nemá zmysel. No, povedzte mi akože, ja beriem, že typek sa chcel urobiť zaujímavý, že vypne celé,
ale čo to má táto, čo to má spoločne s touto hrou? Mohli sme si to krásne, všetci by sa vienčantili, či jeden tým alebo druhý tým by sa vienčantil a krásne by sme si zafajtili. A nie, že takto jeden hráč príde a vyfajti všetko. Amatér, fakt. Tak človek si tu ide zahrať s ľuďmi zo streamu, že bude aspoň fajn, ešte sa tu tak hecujeme, že bude fajn a týpek príde a vybije nás tu všetkých pri enchante. Somár hlupý. Normálne som sa vytočil. Reálne som, fakt, že som sa vytočený. Presne, 12 minút, za tých 12 minút sme sa mohli zahrať niečo úplne iné. Ty kráso. Neviem, bridge builder. Nedám egg warsy, pretože sú tu sprostí ľudia, doslova, keď to mám tak povedať. Krásne sme si mohli zafajtiť proti červeným, kde bola Bright a kde bol ten ďalší a mohla byť zábava. A nie je takto, ty kokos. Tak zabanovať ho nemôžeš, lebo však on hral, ale tak proste tak... Keby nebol to stream, tak ten somár nepôjde do toho. Proste keby nebol stream, tak nebude takto fajtiť. Ale za to, že je stream, tak ide. Čo mám spraviť? Normálne som vytočený. Čo mám robiť? Čo mám robiť? Počkaj. Čo máš? Čo chceš? Dobre. Pulished Andesit. OK, tak idem všetko ťažiť. Už som hral Rising Lavu, dostal som na frňak. Bridge Builders mi nejdu? Však Bridge Builders sme vždycky vyhrali. Ty vogo. Normálne to vytočilo ľudia. Akože reálne som nebol už dlho tak vytočený. Ach, bože. To je Andesit? Jo, ale potrebujeme Pulished Andesit. Hlavne ľudia, kto je so mňou, tak ideálne keby išiel zháňať diamanty, teda emeraldy, prípadne goldy a irony. Hneď teraz, kým sa to nerefreshne. Takže jeden by mohol ísť. Jeden by mohol ísť rovno do dolov a riešiť toto. Dobre, už sa dohodnite kto. Lebo potom bude respawn a... Ale tak to ja radím ostatným. Dobre, a Pulished Andesit je klasicky takto asi, nie? Pulished Andesit, jo, to potrebujeme klasicky, takže, a, dobre. 24, teraz čo potrebujeme? Dark Oak, Wood Slabs. Spravíme si rýchlo nejakú sekerku si spravíme ideálne, možno aj takto meč pre istotu. Jo, pôjde. Kľuje, choď hrať znova. A takto vypínaj každého. Dobre, čo chce? Dark Oak Wood Slab. Dobre, to spravíme. To spravím rýchlo teda. Dark Oak Wood Slab, koľko potrebuje? Dobre, ešte potrebuje čo? Andesit. Spravím, dám mu všetky tie Dark Oak Wood Slaby. To je v poriadku. Nech to máme vybavené, 72, ešte 4 potrebuje. Ešte 4 potrebuje. Dobre. Gravel, dropper, aj dropper budeme potrebovať. Cobblestony mu rovno dám, to je v poriadku. Ešte nejaké poťažím. A mali by sme hlavne vypalovať. Pozrieme sa, že čo treba vypalovať.
A čo je treba vypalovať? Bude potrebný stone? Ak bude potrebný stone, tak hneď musíme začať vypalovať vo veľkom, to je jasné. To je jasné. Koľko potrebujeme stone? Stone bricky potrebujeme, ale samotné stony vyzerá, že nie. Quartz slabí, ľudia! Quartz slabí, kde je quartz pre Boha? Kde je quartz? Ty kráso. Potrebujeme quartz slabí. Spadlo mi niečo. Zoberiem redstony, asi budeme tiež potrebovať, keď sú tu. Tak pre istotu ich zoberiem. Ironové, ja dal som ti dia. Uha, díky. Za čo by boli dia, dobré. To si spravím, akože diamantový meč, že by? Diamantový meč by to mohlo byť, teoreticky. To by sa hodilo. A irony potrebujem, aby som si dal ironové. Dobre. No, počkaj. Quartz slevy, koľko mám kvarcov? Tak toho nemám veľa. Quartz slevy, tak dáme aspoň 6. Dobre, a spravím diamantový meč si, ten sa mi hodí určite. Dobre, a tu dám vypalovať ešte stony, keby bolo potrebné. A dám tam aj uhlie. Daj blok treba asi, ahoj survivor, čo? Slimy nebudeme potrebovať. Jungle, musím, quartz slabu bude polished diorite. Polished diorite potrebujeme, takže potrebujeme diorite. A diorite je ten bielý, či to sa mi zdá? Či toto je polished diorite? Diorite je ten bielý, nie? Ak sa nemýlim, no. Takže toto nebude ono. Ale možno aj to budeme potrebovať, aspoň vyskúšame. Nepozeral som, tu máme ironík, ktorý sa nám hodí určite. To máme čo toto? Polished andesit. Aha, toto andesit to budeme určite potrebovať ešte. A už nie. Dobre. To je. Teraz čo potrebujeme stále, polished diorite, takže ľudia, kto máte polished diorite, tak poďte dole, poďte hore teda, potrebujeme polished diorite. Ja zatiaľ mrknem, že čo nám treba ešte ďalšie, zelení sú na tom o niečo lepšie. Andesit budeme, block of diamond potrebujeme a block of emerald, takže ten diamant som podľa mňa urobil somarinu. To som nemal a emeraldy, block of goldy, clay bloky to sú, tu boli niekde clay bloky, ne? Však ale to pozrieme ešte. A mám pocit, že aj tieto budem potrebovať. Tie Cyan State Clay a Clay bloky ktoré? OK, dobre, super, postaraj sa. Clay block, no teraz je to práve Clay block, ale toto je Cyan State Clay, to není Clay block. Jak spravím Clay block normálny, klasický? Z Clayu? To je jasné. Ale kde je clay? Tu je clay. Dobre, tak clay zoberiem, o clay sa postaram teda, tak ťažte ďalej ľudia. O clay sa postaram. Mám hrozne špatnú kvalitu, no tak skús si reštartovať alebo reloadnúť stream. Gold asek, vynikajúco. Tu je gold, ale nemám ironový chrome patch. Neviem, či to nezničím. Nezničím, super. Majú všichni! Kachna. Clay. Clay block. Dobre, ešte potrebujeme ďalšie clay bloky. Ešte pôjdem pobrať rovno, nech to už spravíme, ak tu budú nejaké.
Dá sa mi kichnúť. Tak, dobre. Teraz čo potrebujeme? Ty brďo, zelení sú na tom veľmi dobré. Diorit potrebujeme. Ľudia, diorit, kto mi píše? Diorit potrebujeme. Toto tu čo je? Nám sa odpojila veja. WTF? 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 Nám sa odpojila veja, super. Potrebujeme diorit, no. Takže potrebujeme diorit, to je skvelé. Diorit, kde si diorit? Dole, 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 tu je, dobre. Dobre, máme tu nejakého hráča. Nejakého hráča, ktorý hádam pomôže. Máme tu aj gold, takže ho zoberiem rovno. Máme irony, takže tie si tiež zoberiem. Zelenú sa na tom dobre teraz, no. A my sme červení, počkaj, my sme červení. A my sme iba, čo, prosím? My sme, máme iba 4%. No dobre, no môže sa stať, že po dlhom čase asi Javo jednoducho prehrá v tejto hre. No, je to veľká pravdepodobnosť. To sa už dlho nestalo, aby som prehral v tejto hre. Ale nevadí, o tom je fotbal, o tom je fotbal. Človek s tým nič nenadelá. Tak počkaj, pustíme si pesničku. Pustíme si pesničku. Tak, tu máme ironíky. Už sa reloadli tieto, takže tam, kde boli tie diamanty, budú teraz ďalšie, tak v kľude zobrať treba. Mám jeden diamant inak, hej. Idem hore. Ak potrebuješ jeden dia, tak idem hore. Máš? Na čom stojíme teraz? Na tom diorite stále nie. Andezit, budeme andezit potrebovať ešte možno. Dia sú hotové, super. Goldy budeme potrebovať. Gold block. Block of gold, dobre, mám jeden, takže budeme mať už aj goldy hotové. To je super. Čo mi to nejde? Dobre, máme už aj goldy spravené. Super, a emeraldy ešte nie. Teraz clay bloky, stále potrebujeme clay bloky a clay mám nejaký, takže to spravím. Ale sme strašne pomali. Extrémne sme pomali a vyzerá, že to nedáme takto. Tak máme, a počkaj, trošku sme sa rozbehli, ale stále to nie je bohvie čo. Cursed dirt budeme potrebovať, cursed dirt taktiež. To je to môžem, to by som mohol teraz pobrať dopredu. Teoreticky. Cursed dirt. Berieme takto, čo sa dá. Neviem, koľko to bude treba, som si nevšimol. Cursed dirt. Máme goldy, tu máme irony. Čaute ľudia, čaute ľudia, čaute ľudia. Dobre, korzdeb máme hotový. Andezit budeme ešte potrebovať, takže ideme zobrať andezit pre istotu. Nejaký. A andezit je aj tu. Tu du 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 du
Čau tě, ľudia. Dobre. Dáme niečo. Na čom stojíme? Kvart sleby. Dobre, kvart sleby dám. To mám kvarce. Takže kvart sleby dám. To je bez problémov. A ta... Čo tu stojí táto Viktorie? Však hrajvoje. Andezit ešte 29,42. Ešte budeme potrebovať andezit. Takže tento poberiem tu. Dopredu rýchlo. A celkom sme dobehli inak. Celkom sme dobehli. Máme 27%. Pecka. Pecená. Dobre, dobre sme sa vyšvihli. Pecená sme sa rozšvihli. Len teraz 30. Krásne, krásne. Andezi. Dobre, ešte potrebujeme 3 andezidy. To už ja sa postaram o to, 3 andezidy. Tu máme jeden. Tu máme druhý. Tu máme tretí. Dobre, krásne. Už máme aj andezity. Počkaj, nemáme. Tu máme andezit. Kámo, dobre sme sa rozšvihli teraz. Tak toto je presne ten tým. Toto je vončo, toto je vončo. Dobre, teraz Dark Oak Wood Planks spravím. Dark Oak Wood Planky spravím. To mám, Dark Oak Wood Planky. Áno, mám ten redstone. Tu máš ten redstone. Block of Emeraldy, Dark Oak Fence idem spraviť medzi tým. Dark Oak Fence spravíme. Tak je už tu niekto, nás vypíra. Škoda, no. Vypni ho, má 1,5 srdiečka. Musíme ho zabiť, musíme ho zabiť, musíme ho zabiť. Idem ho vypnúť, idem ho vypnúť. Idem ho vypnúť. Idem ho vypnúť. Vypol ma, nevadí. Na diamantový meč, nevadí. On mi ho zobral, šmejde malej. Dark Oak Woodstery potrebujeme. Nemám nič teraz Dark Oakových, takže potrebujeme Dark Oak Woodstery, potrebujeme sa trošku vybaviť. Opäť, ďakujem Krompáč, ďakujem. Máme dia, dobre, spravím si. Ďakujem. Dark Oak Woodstery potrebujeme. Stery potrebujeme. Block of Emerald, jeden Emerald, Crackstone, Brignum, Dropper, Irony potrebujeme, Dropper. Ja som od toho prišiel, sakriš. Aj tie Crack potrebujeme. Však to je v poriadku. To je v poriadku, len potrebujeme sa vybaviť hlavne. Tak. Goldy už asi nepotrebujeme. Čo? Jak to, že mám vypol hneď takto? To je hotová vec, no. Dúfam, že mu vypadol diamantový, lebo mi znova prišiel sobou diamantový kropač z fleku. Už útočia, no. Už to je, už to začína byť, že už budú takto útočiť. Iron Barry. Ty krás, však nemáme Iron Barry nič. Nemáme Irony. Sme o dosť teraz poprichádzali. Lebo furt chodia útočiť. No nič. Dobre, idem aj ja furt útočiť. Mne to je jedno, tak ľudia, vy sa postarajte o to. Vy sa o to postarajte, ťažte. A ja budem teda robiť takto zlobu, no. Tam máš. Prišiel o diamantovi? Neprišiel asi. Ja tu budem dávať teda pozor a... Postarajte sa o to. Musíme, máme 52, je to krása, chýbajú nám ešte, ale emeraldy nám ľudia chýbajú. Iron Barry, Spruce Fence, Sticky Pistny potrebujeme. A nieč, budeme tu teda riešiť to takto. Tam máš, šmejde. Deda drclík, si čo myslíš? No, a už mám aj ja diamantový meč. Idem sa ale radšej dohilovať. Potrebujem sa dohilovať. Choďte niekto možno. Sticky pistny sú tam.
Hopper, Polished Diorite potrebujeme, Polished Diorite potrebujeme. Mám iba jeden Diorite. Dobre, idem, poberiem tieto Irony, lebo Irony budeme potrebovať. Krásne. Zatiaľ ideme dobre, len budeme to potom potrebovať. Irony, no. A pozor, aby nám nezobrali niečo, lebo sú tu tie prístroje. Hlavne Irony treba brať teraz. Lebo budeme potrebovať Irony aj, aby sme sa vybavili. Počkaj, kde som? Teraz fokus na Irony musíme, no jasné. On nám zobral! Ty brďo, oni nám berú veci. Deda Drcligo nič nerobí, iba robí takto zlobu. Ale tak čo už, no. Musíme ho vyfajtiť. Nemo vyfajtiť, mne to je jedno už. On je vo full dia, to sa nedá. No jasne, poďte všetci teraz do mňa. Budú tam dva týmy, ktoré do mňa ne... Teraz stojíme na Polished Diorite aktuálne. Polished Diorite potrebujeme, no. Ale musí tu byť niekto hore, no, lebo to oni tu chodia kradnúť. Polished Diorite sa potrebuje, jeden Emerald sa ešte Block of Emerald potrebuje, Hopre, Dropre, Iron Barry, Iron Trapdory, Moonstony, takže kopu Ironov. To nedáme toto, to Irony nám chýbajú a hlavne ja som prišiel o veľa Ironov, ako ma vyfajtili. A jeden tu musí byť hore, no. Musíme dať nejako. Čo budeme potrebovať ešte? Block Emeraldy, Dropre, Hopre, teraz Irony. Primárne Irony musíme. To je Spruce Fence. No môžem skúsiť nejaké Spruce Fence. Počkaj, Spruce Fence, nie Dark Oak Fence. Iha, to odkiaľ zoberiem Sprucy. Kde sú Sprucy? Kde sú Sprucy? To je Spruce, nie? Dobre, to ďalej ty, super, pecka. No dobre, ideme na tie Irony asi, no. Tie budeme Irony potrebovať a hlavne potrebujeme Irony, aby sme si spravili aj veci. Ironové. Bez toho to nepôjde. Bez Ironových vecí. Emeraldy sú, dobre, takto správ, Emeraldy. Ale Irony, my už iba Irony potrebujeme. Tá by bolo možno lepšie vyfajtiť niekoho, aby sme tie Irony dostali, no. Dropre potrebujeme, už niekto ide. No, máme 68%, ale neverím si. Ide niekto. Poď. Dobre, mám. Vypel som ho. Vypel som ho, to je fajné, ale už nás modrí dobiehajú. Irony, kde sú Irony? Tu sú nejaké Irony. Sú Irony. Ešte niekde. Irony. Tu bol jeden hore, mám pocit. Koľko mám Ironov? Ja mám 17 Ironov teraz. Dobre, mi prišli nejaké. Takže čo spravím? Dropre? Jak sa robí Dropper? Už som zabudol. Dropper, Hopper. Dobre, počkaj. Tam na Dropre, Hopper potrebujeme aj drevo. To je jasné. Takže spravím teda Hopre. Spravím 4 Hopre. Toľko asi ani na to nebudem mať toľko Ironov. A budem mať, no nie, nebudem mať. Máme 3, 2 Irony mi chýbajú, dobre, nevadí. Dáme aspoň 3. Odri nás už dobehnú celkom. Dropper, dobre, Dropre, Hopre potrebujeme, Iron Barry,
Iron Trap Dory, Mossy Cobblestone Wall. Takže ešte jeden Mossy Cobblestone Wall, ak ho niekto má, tak ho môže a musíme teraz fokus na Irony. Teraz sa musí čisto fokus na Irony. Ale nemusíme byť opatrní. Zelení nás už tiež dobiehajú. Oho. Čo toto? Oho, tam bola mŕtvola. Spavnujú sa Irony. Diamantový meč dávam do čestky. Takže keby náhodou niekto chcel. Idú nám tam dať možno niečo. Pozor. Musíme sa zostrediť. Stavajte ľudia. Oni nám chcú ten iron, ten gold zobrať, takže musíme dávať na ten gold pozor. Dobre, poď. Dobre, nechaj. Oni majú to ťažitko, takže na to treba dávať pozor. Vy sa postarajte hlavne o irony a skúste sa potom aj vybaviť ironovými vecami. Mám 4 irony inak potom, keby náhodou. Dobre, dám do čestky. Máme tam 6 aktuálne. No, už nás dobiehajú, aj modrý, aj je zelený. Ale my už stojíme iba na ironoch, to je na tom pekné. A ide tu niekto, ide po mne. Teda drclík. Pozor, idú na mňa dvaja, jeden, poďte jeden, mi pomôcť. Pozor, fight. Dobre, super, ďakujem. Mám 3 srdiečka. Ďakujem. Trošku sa o to postarajte, idem sa skoro trošku dohilovať. A zoberiem rovno irony nejaké. Čo nám chýba aktuálne? Dropre nám ľudia stále chýbajú. Dropre. Ale však na dropre nepotrebuješ iron, či potrebuješ? Na dropre nepotrebuješ iron. Dropper je z kameňa a z čoho? Počkaj, jak sa crafti? Hlavne pozor, aby nám tam niečo ne... No už majú, modrí už majú rovnako ako my. My už A potrebujeme čo? Iron Barry, Iron Trapdory, Dropper 2 a Hopper ešte. Dobre, ja spravím jeden Hopper. Ale nespravím, chýbajú mi irony ešte. Pomoc, niekto tam kričí pomoc, musíme ho ísť zachrániť. OK, odišiel, dobre. Iron. Dobre, super, krása. Pozor, dobre. A potrebujeme už iba Iron Barry, takže Iron Barry spravím rýchlo. Koľko? Stačí 16. Ešte nie. Ešte spravím jedný Iron Barry. Akurát, ale potrebujeme Irony na... Dobre, a už iba Ironové trapdorky. 4 Ironové trapdorky potrebujeme. 4 Ironové trapdorky. Už iba Irony, ľudia, berte. 4 ironové trapdorky potrebujeme. Len potrebujeme sa aj vybaviť, pretože tam budú na strede fajty neskutočné. A pokiaľ nemáme veci, to bude veľmi ťažké. Možno aj s goldov radšej si spraviť veci. Ne, máme tam tento! Nie!
Ha! Tam máš! Tornis ma v úvodzovkách teraz zachránil. Tornis ma teraz dobre zachránil, pretože išiel zaútočiť. Máme gold. Ja si spravím aspoň takto, fakt. To je... Treba proste minimálne aspoň niečo. Nech máme. Ešte 3 ironové trapdorky potrebujeme. Tu mám 2 irony. Mám 2 irony. Tak aby niekomu pomohli, tak dávam do čestky 2 irony. A sú tam diamantové veci. Tam máš. Sú tam diamantové veci, tak si zoberte keď tak. A ideme na stred. Ak to dáme. Potrebujeme 3 tieto irony. Ešte 3 ironové trapdorky. A berte pre istotu aj tie goldy si spravte s goldou. To je fakt ako asi... Nech máte aspoň nejaké brnenie, ak máte goldy. Netreba zase nechávať úplne horok osamotený. Aby nám to nepobrali. Tu je presne, som to vravil. Zobrali nám veci. Ach. Preto hovorím, nenechajte to tu. Ty krásu, dobre. Ach. Nie, Tornis. Nechaj ma. Tornis. Ne. Mám pol srdiečka. Musíme sa vyhilovať a ideme na stred ľudia. Dávam 2 diamanty, diamantový meč. Pobrali nám diamantové meče inak oni. Stále irony nám chýbajú ľudia. To vážne? Ne! Zabil ma. Dobre, aspoň mi tieto zostali. Á, super. Aj. Dobrá si mi... Goldové veci. Aj mi moje. A idú na nás. Poďme. Tornis ide. Potrebujeme ho vyfajtiť. A potrebujete irony. No poď, Tornisku, máš pol srdiečka, čo? Frajer. Dobre, nevadí, no. Ale tak mohli sme aj ich. Kamo, stále irony potrebujeme. My to nedáme kvôli tým ironom. Reálne my to nedáme kvôli tým ironom. Ty vogo. No, modrí nás musí... Modrí už sú budú na strede. Modrí už to majú. Musíme ich vyfajtiť. No, modrí sú už na strede, obsadili modrí. O! Oh! Máte tie irony či nie? Lebo modrí to budú obsadzovať. Red, dobre, obsadzujeme. Poďme na stred. Nie, som mŕtvý. Ja nemám... Tam sú dva modré červené týmy. Toto sú fajty. Tornis, poď, obsadzujeme! Né! Ty kráso, toto nedáme. Nie, kamo, tam už tak trošku iba chýbalo. Však my sme to už skoro dali. Ty kráso, už nám chýbalo možno 5 sekúnd.
zaspal mrtvý. Poď, kamo, poď. Musíme. Ty kráso, toto nedáme. Potrebujem si veci zobrať nejaké. Kámo, toto červený sme tak úplne... Yes! Je to tam! GG! Kámo, tak opäť som neprehral! GG! Kámo, tak toto bola skvelá hra! Neskutočne skvelá hra! Wow! Užil som si to! Dobre ľudia, každopádne ja to pre dnešok zabalím, pretože už je veľa hodín a ešte niečo Kelo mi písal, že potrebuje niečo pokecať. Tak idem ešte za ním a vidíme sa potom pravdepodobne v piatok pri nejakom videjku. Uvidíme, či to stihne Tornis zostrihať, pretože má nejaké teraz problémy s internetom. Každopádne, lajkujte, komentujte, zdieľajte a vidíme sa teda niekedy na budúce. A díky moc za účasť na tomto streame. Čaute!